Týždeň v F1. Váš stručný prehľad správ z Formuly 1 s Martinom Trenklerom. Hamilton odchádza do Ferrari, Andretti do zabudnutia a Haas sa už tiež cítil lepšie. Toto bol uplynulý týždeň vo Formule 1. Najväčšia bomba formulového 10-ročia je tu. Vo štvrtok 1. februára sa svet dozvedel, že Lewis Hamilton odíde v roku 2025 po 12 sezónach z Mercedesu rovno do náručia najvábivejšieho tímu, Scuderie Ferrari. Svojmu šéfovi Totovi Wolffovi to oznámil na tradičnej predsezónnej kávičke, tento zase oznámil svojmu tímu cez videohovor. Charles Leclerc o tom údajne vedel už predtým, než podpísal svoju vlastnú niekoľkoročnú zmluvu. Minimálne na 2 roky sa v Maranelle upísal aj sám Lewis. Čo ho k tomu viedlo? Faktorov je mnoho. Trochu náhly popuc frustrácie s Mercedesom a trochu echo slov jeho vzoru Ayrtona Senu, ktorý rovnako plánoval ukončiť svoju kariéru vo Ferrari. Šéf Scuderie Fred Vasseur avizoval už minulé leto nové veľké podpisy. Skôr než Vasseur sa však o Lewisov príchod postaral prezident Ferrari John Elkann, ktorý ho prehováral už dlhšie. Sám Lewis po frustráciách s Mercedesom zvažoval v súkromí neraz odchod do formulového starobinca. No kto by nechcel pretekať v legendárnom Ferrari? Teda napríklad taký Michael Schumacher veľmi nechcel, až kým neuvidel tú sumu peňazí. A Lewis údajne zhrabne rekordných 100 miliónov ročne. Medzi tým dokonca vymenil aj svoj manažment, americkú firmu Copper za svojho kamoša a manažéra Marka Heinza. Naťahovanie sa o zmluvu v Mercedese ho minulý rok vyčerpalo. Chcel aspoň 3-ročný kontrakt a najväčší balík peňazí zo všetkých jazdcov. Ani jedno sa nestalo. Skončilo to kompromisom 1 rok plus opcia na 2025. A tak sa rozhodol aktivovať výpovednú klauzulu. Fanúšikovia sú nabudení a frustrovaní, tak ako to má byť. A Lewis tento rok? Toto Wolff nepochybuje o Lewisovej integrite a stále mu dôveruje, no niektoré technické detaily sa už 7-násobný šampión nikdy nedozvie. Nie je dôvod, aby si šli teraz po krku. Lewis aj toto sú priatelia veľmi lojálni aj voči sebe. Každý tím má v F1 zainvestované veľké peniaze, takže nie je priestor zbytočne mrhať emóciami. Vždy ide o body a víťazstvá. Lewis napokon povedal: Come tutti ormai Ako už všetci viete, po neuveriteľných 11 rokoch v Mercedese nastal čas, aby som začal novú kapitolu svojho života a v roku 2025 sa pripojím k Ferrari. Radosť vo mne, že som s Mercedesom dosiahol veci, o ktorých som ako dieťa mohol len snívať a že mám teraz šancu splniť si ďalší detský sen, jazdiť v červenom Ferrari. Takže Luigi, è l'ora del martello? Bono, le mie gomme sono finite, perché Charles è più avanti di noi? Grazie a tutti i ragazzi della squadra e della fabbrica. #Beato. A ešte grazie Lewis za ten 7 miliardový nárast hodnoty akcií Ferrari na newyorskej burze. Útvar hodnoty za peniaze Ministerstva financií Slovenskej republiky nemá k tomu čo dodať. Kto nahradí Hamiltona v Mercedese? Opäť sa skloňuje Fernando Alonso a niet divu. Španiel jazdí s vervou, má 2 tituly a je rovnako slavné meno ako Hamilton. Adekvátna náhrada na krátke obdobie. Potom je tu ešte veľa iných jazdcov, no Toto Wolff má teraz celý rok na to, aby našiel správnu náhradu. V hre by mohli byť Kimi Antonelli ako junior Mercedesu, tento rok vo Formule 2, Alex Albon, Esteban Ocon, dokonca aj Sebastian Vettel a Mick Schumacher, ale aj Carlos Sainz mladší, ktorý je bez miesta, napriek tomu, že ako jediný Red Bull vyhral minulý rok, a to v Singapúre. Sainz je určite v hre aj o miesto v týme Stake Sauber, ktorý by mal byť od roku 2026 tovarenským tímom Audi, za ktorý najvyššie preteká na Dakare jeho otec. Andrettiho sny sú holé a bosé. Načasovanie správy o Hamiltonovom odchode do Ferrari zatienili pôvodnú správu týždňa. Len jeden deň predtým, 31. januára, sa manažment Formuly 1 rozhodol zamietnúť prihlášku Michaela Andrettiho ako 11. tímu pre rok 2025. Napriek tomu, že FIA prihlášku predtým odobrila. No F1 je klub piráň a neúprosný svet peňazí. Tímy okrem sponzorov žijú aj z televíznych práv a peňazí za body. Deliť sa o jeden balík s viacerými nemá význam, pokiaľ ten 11. tím neprinesie pridanú trhovú hodnotu. Ale ako? F1 očakáva, že s Andrettim prídu tiež motory z General Motors pod hlavičkou Cadillacu. Preto im nechali pootvorené dvere pre rok 2028. Liberty Media sa tiež dušuje, že potrebuje konkurencieschopný tím
Andrettiho by však čakala príprava dvoch rozdielnych monopostov naraz. Jeden pre rok 2025 a jeden pre úplne nové pravidlá v roku 2026. A to je podľa Liberty Media nestotožniteľné so životom. Ich oficiálne vyjadrenie zanechalo veľmi divnú pachuť. Znelo ako písanie technických pravidiel, do ktorých Liberty nič nie je. Taktiež rozhodovať za Andrettiho, či situácii rozumie alebo nie, znelo prinajmenšom povýšenecky. Andrettiovci a fanúšikovia sú sklamaní, existujúce týmy si vydýchli ako ja, keď skončia hlavné televízne správy. Delenie peňazí medzi 11 tímov údajne môže ohroziť existenciu niektorých z nich. Nechcem menovať, ale Haas je stále na dne. Predstavili svoje auto VF24 ako prvý tím, no ani nový šéf Ayao Komatsu, aká Günther Steiner zvyšu neverí, že sa odrazia od dna. Pozitívna správa týždňa je potvrdenie veľkej ceny Japonska na okruhu Suzuka do roku 2029. Honda ako majiteľka areálu zatlačila, napokon čaká ich veľký motorársky návrat s Astonom Martinom v roku 2026. Jediný autodrom bez zmluvy na ďalšie roky je Silverstone, ten sa však určite dočká nového kontraktu už čoskoro. Štartujú aj predstavenia ďalších monopostov. Aké bomby nás do Bahrajnu ešte čakajú? A čo čakáte od Formuly 1 tento rok vy? A hlavne od Luigiho Hamiltona.